To sa môžeme spýtať aj my vás. Tancujeme. To je tvoja nová frajerka. No čo je? Ešte nechcem byť dedo. No, jasné. Neboj, dám pozor. Hlavne po nikom nepite. A bez brata ani na krok. Jasné. Pridajte sa k nám. Čo si? My sme už starí na také veci. Veď tanec a hudba je pre všetkých. Ale to je pravda, že miláči? A na 60 vyzeráte super. Miláčik, však oni nemajú ani 50. Za chvíľu začína Robbie Williams. To kto je? I just wanna Hej, prestaňte. Stačí. Tieto vaše starecké vinetovky nemusíme počúvať. Čože? No tie staré songy, jak ten spevák Vinetov. Starý, to bol film. Chcelo by to nejaký chalec. Tomu ver. Nech sa páči, Peťko. To čo je? Zvrtla som ešte ráno rezník pred cestou. Mami, to bude ale suché. Preto som tam dala aj uhorečky. Bože, toto je trápne. Ja by som si dal hotočík. Si sa zbláznil? Vieš, aké to tu je drahé? Však slovná dones stojí rovnako jak na pumpe. Len aby. No čo nám viac chýba? Vôbec nič. A ten rezeň už nebudeš jesť? Aj to bude prúser. Ideme z kopca. Miláčik bol dobrý, ale... Aha, chápem, nie som vám dosť dobrá. Počkať, čo? Ale mami. Dobre, budem už len vaša upratovačka, keďže ako kuchárka stojím evidentne za hovor. Ale Zlatko, neprekrúcaj. Ale tak toto je trápne trošku, rodičia, ne? A ty si tak trošku drzá, ne? Už je dobrá, láska? Nie sú hej tam vaši rodičia? Asi blázon. Som nevedela, že tatko vie tak dobre tancovať. Tak už im ako zbalil naši maminu.